tento meč ináč nedáva staggery ako, ako ten hammer, čo sme mali, takže... Čas keď sa zaženú, si nie som istý, že aj keď ich viem hitnúť skôr, či to urobiť, alebo nie. Ak nedostanú stagger, tak dostanete papuly. Takže je tu nejaký taký... Taký nejaký malý bug mi príde, že občas keď sa rozbehnem, tak chcem ich hitnúť, tak občas je tam akoby taký mierny delay, že tá postava asi sekundu nič nerobí, pol sekundy. Potom som si všimol, že ešte keď bránite, tak je tam niečo také. Keď bránite, vám skončí animácia už toho bránenia. A postava akoby chvíľu stojí a nič nerobí, aj keď jej dávam akoby input, že útoč, útoč. A nič sa nedie. Chcem teraz trochu boostovať vitalitku. A potom asi vymením ten necklace na HP. Ten, čo vám dáva Radiant Defense a Radiant Damage. A uvidíme, nejak to skúsim prirovnať, že koľko nám to boostne. Ináč, ďalšiu vec som zistil, tak nejak ma to napadlo dneska, že vlastne tým, že sa tu všetky mobky spawnujú, tu nemáte akoby ako v Lies of P urobený ten systém, že máte nejakých minibossov, ktorých zabijete len raz, lebo z nich padajú nejaké konkrétne itemy, ktoré vám nemôžu padnúť viackrát, tak sa akoby nerespawnú. Všetko respawnuje, okrem bossov. To znamená, že vlastne tie hlavy, také tie vajce, jak sme ich nazvali, tak oni sa tiež respawnujú a oni majú v podstate 100% šancu, že vám padne z nich Vestige Seed. To znamená, že keď ľudia v review za to, kde vám vravia, že tie seedy, ktoré viete akoby použiť na tie checkpointy, že im padli len zo 2-3 za celú hru, to znamená, že museli rašovať jak šialení a vôbec nechodili do Umbrellu. Lebo doslova môžete keď tak urobiť, že na jednom mieste, kde viete, kde sa nachádza to vajco, tak behom 5 minút ich tam viete nafarmiť, akože keby ste chceli 30. Hej, zabijete to vajco viackrát, kedy vám to padne a máte vestige až až. Ja netuším, koľko ich môžete mať u seba, jak mám teraz u seba 5 stále. No, ale stačí, že ich zabijam raz. Ja nemám ako. To je nejaký nový Holy Knight. Nejaký nasraný Holy Knight. Moc damage nedáva, ale... Bonk. Kušovník. Ďakujem. Hlón. Musíme ísť do Umbry. Umbral. Dadida. Dadida. Musím dať damage. Odpalili polku HP naraz. Pindel. Ale pindel. A toto sme presne tam, jak sme padali k tomu bossovi z opačnej strany. Už
Počkej, ktorá časť sa prepadá? Užím, že hentá, že? To si sa neprepadne, že? OK. Som zvedavý, či nás to dovezie ešte na jedno miesto, úplne na začiatku swampov. Videl, že sa dá ísť. Nevidel som sa tam dostať. Bude dať prejsť, že? Tam je náš vestíž začiatočný. Okej. Okay. Ide kam. To je vončo. Okej, okay. Tým pádom máme swampy pred ne na 100%. Čiže Harmony Hoop. Hoop. Oh shit, shit. The fuck. Kamera, ne, neboj so mnou kamera, prosím. Tá kamera v týchto miestach zúžených je pretty pain. It's extremely painful. Sa trochu na vás. Zistí, kto je tá ženská. A to bol ten boss, ktorý nás zabil na začiatku. Ojej, to sme prilátajú, nie? Nice. Name's Byron, by the way. Name's Byron? Prečo je ten húb? Amulet? Pendant? Casting spells from different magic schools further amplifies this effect. After each spell cast, further spells temporarily deal increased damage. Čiže čím častejšie, čiže čím viac budem kasiť, tak tým sa bude zvyšovať damage toho kúzla. Nemusí byť špatné. Dobre, a druhé miesto, ktoré som chcel navštíviť. Nie som istý, že tam rýchlo dostaneme. Nie. Nie na nič. To je moc ďaleko. Poďme.
Tam je píporan cez mobky. Nás nepobijú. Cez tú boss arénu. Potom musíme ísť cez takú jaskyňu. Dúfam, že neskôr získam nejaký kvalitný set, kde sa mi oplatí mať akoby celý gear, lebo chcel som mať taký trošku cool paladin look, ale on sa mi to nedarí zatiaľ. Lebo... Dobre, itemy sú... Napríklad tieto helmy sú šialene silné. Šialený physical protection a overall protection. Mi neoplatí používať nejaké setovky. To je síce ťažké, ale stále sa udržujete v médiu. Jednou ranou. Jordi. To si odmietol letenku do Brna? Nie, Jordi, ja som chorý. To som odmietol. To teraz som spal. Ale akože nie je mi nejak extra zle. Mám len malú teplotu a preháňa ma na záchod občas. Tak nechcem nikoho nakaziť ani nič podobné. Je uzdravené, jo, to je v pohode, akože ja teraz ani teplotu zas nemám, keď som sa vyspal. Mala nejakú 37,2,3, fakt mala. Ja by som ich mal vrážiť, lebo ja tady to pôjdem aj naspäť. Oh shit, som nepomyslel. Ja väčšinou nebývam chorý dlhšie než 24 hodín. 24-48. Skôr vypadá, ja neviem, nejakú čerevnú srajdu. Mám takéto random. And you're dead. Hej, tu je... Onko dongo. Ale chcel som ísť dneska von, no. Chcel som. To už. Tože by... Mám chorý raz za uhorský rok doslova. Je to nakrátko, tak si to teda vybralo celkom taký nepríjemný deň. Som sa chcel stretnúť s kamošmi. Ahoj pes! Ahoj Darin, ahoj. Ježišmaria, kámo, ten tvoj minomet random. Ja sa poserem z tej hry občas. I keď občas prestanete kásti, tak sa vám resetuje akoby tá animácia celá kástenia a trvá potom dvojnásobne dlhšie skoro. Také zvláštne. Len ideme okolo. Tadá. Zametieme nenemákov. Toto máme. Dobre, teraz potrebujeme ísť do Umbril. Umbril. What the fuck?
Tam někdo nastražil mínu? Mi se zdá, že tyto malí netopiery dávají nějaké také míny pod seba, alebo nějakou takovou srajdu. Na vás jumpnu. Půjdeme tam, můžeme jít s Amber, ale potom musíme se docílat nějak odtěl. Teď je tupý, ten padl. Pipo, pipo, pum. To. Padl predmet nějaký z něho. To je bong psovi. Bong! Musíme zdrhat, lebo dostaneme my bong. Bomby. Papo, pipopu. Obavujem sa, chill! Nie, a ja som vsaknutý v skále! Pardon. Ja občas zabudám. Indoviny. Nie. Zabudni, ženská. Žiadne nabodávanie, cicanie a podobné veci. A sting. Tak. Tunak bolo oko a nevedel som sa tam dostať a myslel som, že sa tam vrátime inakade, ale dnes som zistil, že náhodou, lebo jak sme oslobodili tú skamenelú holku, som si myslel, že ona povedala, že sa stretneme na moste, tak som išiel na most. A ona tu nebola a z netu som zistil, že ona vlastne vám len slúži ako pomocník pri niektorých bosoch a toto je jeden z tých bosov, takže preto to tu bolo. A to som ani nevidel. Well, my objavili zase niečo. Máme. No Huta Ritual Hammer. Nice. A tu nám bolo oko? Dalo sa to zničiť? A malo by nás to doviesť na tú skratku. A to ešte príde. No. Master. No. A ja nemám manu. Ešte čo nepadne? Dáme trochu temporary HP naspäť. Oh boy. Máme ešte mana ďalšie itemy? Oh, ja už mám tieto heavy, veľké. Máme, a ty máme kvantu. Oh, nice. Máme ináš teraz, testujem ten ring, ktorý nám dáva extra HP upon killing, ale je to statické doplňanie HP, čiže celkom malinko, až tak sa to asi neoplatí. Oh boy, tam bude veľa enemákov, let's clear it. Ale myslím, že na takéto davy v tom Umbrali je ten ring fajný. To nás privádza na tú skratku sem. Netuším, že či máme vystúpiť z Umbralu, alebo či sa mi tu oplatí ostať. Táto ženská.
čo to? To je tak nepríjemné, že tie projektily prechádzajú cez mobky, to nemám rád. Mal by tu byť friendly fire. To je moja teória. Hej. Nejaké regular... Čo je materiál? My sme to tu mohli len čeknúť, že či sa mi tu oplatí ostať v tomto reálne, alebo či zdúchneme z neho veľmi rýchlo. Máme polku času, alebo koľko? Dobre, ešte máme čas chvíľu. To som tam Reaper a môžeme mu naložiť na prdel. Poď Reaperu. Skoro vždy na začiatku to kombo. A? Trojkové? To je najkomplikovanejšie kombo, čo má. Ako sa učia tie komba u tých mobiek vo finále, lebo majú len také, že zo 3. Ideme... Wait, what? Ideme kam? Vypadá, ako by nám to otvorilo cestu do úplne novej lokality. Oh, no. Dobre, piporan, je tu Reaper. Ja som si zabudol kúkať timer. We are kind of fucked. No. To bolo LTT. Keď dovie, možno by sme ho už vedeli poraziť, len tam to máte stražené tým, že on až taký damage asi extra už dávať nebude teraz, ale vy sa nemôžete healovať, vy máte doslova prekrížený ten healing. Aspoň healing cez tie krucifixy, neviem či funguje healing cez spely a ne itemy. The fuck is this? It's bloody gorgeous. Veď toto je jedna z hlavných lokalí? Že sa unlockuje takto rare. Ani že či sem ide aj nejaká ďal dá ináč dostať, lebo mi príde, že by ináč myslela väčšina hráčov. Dobre, poďme otestovať, že mobky aké sú tu v tejto lokalite, že či sú moc high level na nás, alebo či sme Gucci. Doslova vypadá ako bosarenka, nie? Hello? Ah,
Are you friendly, sir? Rhine of a deer? Give some ritual fervor. Oh. No je to NPCčko, kde viete kupovať. Tieto itemy získavate, keď invadujete iných hráčov a zabíjate ich. Musíte si akoby unlockovať týry jednotlivé a ak vidíte v tom poslednom týre za tých 400, 500 a to je tam nejaký pekný armor dokonca. Nezískali. Mi dal, že tu niekto je. Aký item nám to dalo? To nám dalo... Nám dalo emote. Co si myslel, že to bol nejaký armor? Mal. Tento čas máme. Stitch. Dobré. Tým pádom... Môžeme ísť na bossa. Kde sme včera skončili. Potrebujeme nejaké iné itemy. Je určite fireball alebo fire lokalita. A dostali sme charred finger, ktoré keď použijete pred Crimson Ritualom, tak vám zvýši odmenu. To je asi, že keď to použijete predtým, než niekoho zabijete? Bo to je odmena je za vlastne zabitie hráča. Tu mám len bleed. Tu je burn. Okej. Okay. Yes. Let's go! Prvý pokus. On sa hrá. Taký frogo face. Čo sa mi na ňom nepáči, nevidím mu končatiny pri útokoch. Bad. Treba načasovať tiež lepšie. Ej, toto je... Oh shit. Nemám rád, keď nevidíte končatiny nepriateľa. Ja zabudol som si meniť ring. What? Aj tak mi to dalo damage? Zaujímavý boss fight zatiaľ.
Mín. Musa healnout? Ale nemáte tam akoby priestor, aby som mu dával damage. Aha, on sa hneď schová. Nie, ale movement! Movement v brane by ma nemusel pušovať. Dole. Dobre, hento neviem, ako sa rieši vôbec. Že to nedáva moc zmysel, viem, rolujem sa cez to a aj tak dostanem ten damage. Like, what the fuck? Ježiš, toto je otravné. Chcel to odísť? Neviem, čo sa deje. Ty platforma je v prdeli, áno? Áno? Čo mám teraz robiť? Zdu nedá hýbať. Tu musíte... okej. Tu musíte chodiť medzi platformami. Tu sme mŕtvi v podstate. Čiže to je kompletne platformový boss. Pro mňa ma zaujímalo, či nemáme rovno na začiatku utekať na platformy, či sme vôbec mali mu mlátiť do nôh. Ja nemám dlhú zbraň, neviem mu. Čo tam urobí? S hentými AOEčkami. Odskočiť? Ale ten efekt z toho AOEčka trvá dlho. Znamená, že naskočenie by nemalo helpnúť. Utiecť? Možno to je len o tom, že máte utiec, možno to nemáme overthinkovať nejak. Dobre, ja skúsim ísť rovno hore. A dobre, a toto mi je na nič, tento ring. Dajme si nejaký... Increase resistance to ignite, napríklad. Hello? A nemôžem skipovať. Nejde mi skipovať. Nejde to. Nejde skipovať. Je to nejaké bugulu. To Ačko input, dávam Ačko input, nič to nerobí. Okej, tak si to uvidíme znovu. Dobre, dúfam, že mi to pôjde skipovať pri ďalších pokusoch. Keď nemáme minútovú animáciu pred každým minútovým fightom. Vidím ja rovno head. Zaujímavé, že či pôjde on... Čiže tam... Ide za mnou, alebo... To je len pre druhú fázu. Neprídeš za mnou. Ty budeš proste len kásiť jak pošu. A sadneš si na mňa, okej. What? Ja som zaseknutý zase od textúru.
Prečo nejaký kopček zeminky tu musí mať hitbox? To je za relevanciu. Čas nerozumiem developerom niektorým fakt. Cuma. Deje, idem preč. A, už je druhá fáza, ok. Je fáza strategieruje HPčkami asi? Hello, sir. Musím zdávať bacha, lebo kamera mi to stáča hore a ja potom hovno jeď vidím. Paprču by bolo super, keby sme mu ju vedeli odfakliť. Nedáva hen ten útok vôbec, smrad jeden. A paprča. Dobre, a ja idem head. Takže ja by som mu mohol keď tak dávať. Zatiaľ spely, že? Imunný nebude. No, sir. Ježiš, tá kamera! Nechádej sa volkáš! To je dement, tá postava je dement! Opagáč. To je tak zle nadizajnované. To ich nenapadlo nič, nič, nič. Q&A testing kde? Zratil sa? Čo to je za kameru na tom fajte? Shit, oh shit, idem head. Čo je toto? Schovať sa? Schovať sa? Musíme sa schovať, neviem čo sa deje, chat. No fucking clue. Atomovka. Prežili sme atomovku. Hello. Toto vypadá, že sa bude musieť tiež chodiť schovať. A keď tam zajdem, tak mu ja ten dokonca detrigernem ten útok, paprče. Okej. Okay. Neviem si doplniť manu. Chceš si znovu bless. Daj mu nejaký cast. My ho naserieme. Viem mu dať soulfly. Čo to používam počas fightu, som dementný. Ne. Ježiš, ja misklikujem úplne. Ježiš, čo robím? Staknutý v animáciách, lebo som piči naklikol niečo iné, než som chcel. Totálny noob. Myslel som sa z toho dostať. To bossov by ináč mali zakázať, nemám ich rád. Nemáte akoby, nemajú akoby, že 10 targetov na svojom tele. Mám to fakt rád. Nie, je to strašne na piču na kontroleri hrať. Fajty. Ježiš. Stváram. Thank you.
Oh shit, oh shit, oh shit, atomovka. Atomic bombu! Dneska budem iba potičku lurkovať, len do toho lurkuju. Netuším, jak dlho je dole, takže len castím, neviem, čo by som si mal robiť. Dúfam, že ma to zachrání tu. Tam je tak štít. OK. He's dead. Má nejakú self-destruction sequence. Okay, GG, druhý pokus, nice. A všetky mŕtvoly pogging v diálke. Budeš iba potišku lurkovať, len lurkuj, budeš pracovať. Zajímalo by ma, na čo ste mali target na jeho hlave. Asi pre range útoky, že tam majú extra critical alebo zvýšený damage, aj keby ste hrali s lukostrelcom a podobne. Keby som mu do toho kásil, neviem. Myslím, že telo malo tiež. Ty už nie som istý, k čomu má target. A potom každá končatina mala target. Celkom annoying. To som musel prehadzovať targety, jak mlad. Tá kamera nebola teda nič moc, že vy akoby keď ho mlátite a vám to retargetne na to telo. Vlastne vám sa kamera akoby tak so šikmi a vy vidíte prd, kde ste, kde sa nachádzate nohami. Music on the horizon. Perhaps that's what will fill the holes in the world. I'll dance in its wake, pluck it from the air and bring it home. It's not so far away. Not so far at all. Dobre, poďme to tu prošmejdiť. Might sold. My môžeme ignite zameniť za niečo iné. Upon killing. To je to, sa ide ďalej. Stitch of Dawn. Ináč každá týchto Vestigy má preto iné meno, lebo oni vlastne predstavujú nejakého hrdinu alebo niečo také, ktorý tu padol. Niektorí akoby majú aj nejaký lore, som si všimol, že niečo nám o nich povedali, ale málo. Nakúknem, či tu niečo hore nie je. Otvoriť? No.
Pre on mal Remembrance, čiže mal by to byť jeden z hlavných bossov, tak poďme skúsiť pokecať s NPCčkami, že či majú nejaké nové dialógy. Podstone už sme použili, ja som myslel, že si ho zobrala. It looks different somehow. But I know it. When I was a girl at the orphanage, there was a very kind woman, Ira. I lost this, but now... To sme už počúvali. Several of our sacred texts tell of Saint Latimer, a noble knight, and most devout follower of Our Lady, canonized after he sacrificed himself to help show the hallowed sentinels what was necessary for the greater good. Latimer, Svätý Latimer bol ten boss, ktorý strážil prvý beacon, ten na koni. And remains one of our most venerated figures. Several of our canonized. That heretical Umbral Lazaryu. I've never been to... My grandfather used to tell... Je to NPCčku, čo tu bolo? Oh, ten typ to není ani tam, ani tu. Tam zmizol. Nový ring. Deal additional damage with bows and crossbows. Tak, budeme pozrieť nový offering. Cast Inferno Sorceries with a non-inferno catalyst. Okay. On an explosive surge of magma from beneath the ground. The lamp must be born until the favored child makes themselves. Only then can the remain. Zdám, či tieto stĺpy nejak nesúvisia s tými beacons. Bo jeden beacon sme akoby klensli. Toto je klensnuté. To tri sú omotané stále reťazami. Zaujímavé. Dobre, prídeme neskôr. Pretože som si to všimol. There is no more egregious example of the Rogar Blight, which plagues this land, than the Infernal Colossi, those titanic affronts to Aureus himself. The fact that such damnable things have been permitted to sully our world for so long is a disgrace. Ano, náhodou to bolo pekná rogomobka. Poisonous lies, Dervamace, for they are nothing but the fact... By som mal levelovať damage. Tie HPčka. Co vám hovoril, mne sa zdá, že HPčka majú, že na 20-ke by mali mať prvý softcap, potom je nejaký midcap na 40-ke a potom na nejaké 60-ke, ale overall sa vám akoby neoplatí už po 40-ke moc levelovať. Bo máte, myslím, že na 20-ke máte okolo 500 HP, potom na 40-ke okolo 800. Čiže ten gain už je tam len 300. Potom za ďalších 20 bodov získate tuším nejakých 200, čiže sa dostanete na nejakú tisícku. Mi príde, že potom radšej kombinujte rôzne itemy, extra HP a očividne sokety by mali fungovať tiež.
A sticker. Tu je Reaper. Pozor. Ja chcem popsiť toho hráča, daj pokoj chvíľu. Budeš určite tá mobka, ktorú máme zabiť, že? Nej, chcem targetnúť tú lanterničku. A, nie, to ide niekam ďalej. Ale si moc rýchly, akože... Popnutie trvá 2 sekundy, dobre. Ečko, Ečko. Aby sme ďak nič. Dáme si to. Chlapče, hneď sa ti venujem, len mrdá musím zabiť. Ježiš, zase je tá tvoja baráž, či sa nevieš zastaviť s nimi, že? Hej. Porto! Ne, ne, čo to stvára? Čo tá hra stvára? Prečo? Prečo roluje tak rando? Bože. Hra potrebuje fixy. To je tak dokonalá, keby kurva zo pár fixov dostala. Musí byť rozbitá tá hra. A po optimalizácii. Že tracking, camera issues a takéto veci. Joj, to keď pofixujú, to bude taká mňamka táto hra. Je to bohužiaľ taký trošku boj, no. Ale strašne napičuje, keď dodžujete niekam, že dozadu a tá... A z nejakého dôvodu vám tá postava tupá, dodžne dopredu, do boku. Lebo ona nedodžuje vlastne podľa toho úplne, jak vydávate input, ale podľa toho, jak... Kam, kade smeruje postava. Čiže kamera sa stáča, keď idete hore, dole, okolo mobky. Podľa toho sa prispôsobí aj ten dodge roll, alebo ten dash. Do boku, nie dash. Viete, čo myslím. Sidestep. Takže to nemáte moc pod kontrolou. Dobre, to je z inej strany. What?
Ja to neviem zničiť. Aký zmysel má, že tu tie mreže nie sú v tejto realite? Keď sa aj tak cez to neviete dostať? To mi nevychádza. Tady to. Si. A to z tejto strany zničiť? Nedá. A to je na preskočenie. OK, berem späť, už chápem. Ty si sa tu akože čo, celý čas schovával? Podľa mňa v budúcnosti urobia aj to, že vám nerfnú to ničenie parazitov. To bude podľa mňa, to podľa mňa oni zredukujú na nejakú sekundu. Bo tam bude treba urobiť nejaký balancing voči tomu, ako animáci sa rýchlo hýbu a útočia. Podľa toho, ako zatiaľ rýchlo robia tie rebalancingy, akým spôsobom, tak podľa mňa tam nebudú robiť okolo toho nič komplikovaného. Napríklad v tej prvej lokalite teraz urobili rebalancing, že tým, že sa tam, tým jak majú naspawnované range mobky a tým, že vlastne tam všetko naangrujete veľmi rýchlo, tak miesto toho, aby vlastne rearrangeli distribúciu mobiek alebo niečo podobné, tak tam urobili len rýchly quick fix, že mobky proste, ktoré sú ranged a vy ste od nich viac ako 15 metrov, tak sa im zvyšuje pravdepodobnosť, že vás misnú, to je všetko. Že cool, ale je to stále RNG fix. Takže som je to také nemastné, neslané. Je to niečo lepšie. Niečo. Sa neviem dostať, že? A tu je Reaperoš. Moc miesta na kombat teda. A ako sa dostanem? Toto musí byť úplne odnikadiaľ iná kadiaľ cesta. Niečo, alebo sa vy... Alebo pôjdeme preč z Ambry. Je tu.